Kedy zanikne predkupné právo a kedy teda môžete vy svoj spoluvlastnícky podiel previesť na akúkoľvek tretiu osobu? Samozrejme bez ohľadu na to, že nejde o blízku osobu? No v tomto prípade predkupné právo zanikne, pokiaľ nie je uplatnené riadne a včas. Čo znamená, že vy, keď odošlete ponuku ostatným spoluvlastníkom, ponuku na kúpu, tým myslím, a oni nezareagujú v rámci lehoty 2 mesiacov od jej doručenia alebo zareagujú negatívne, tak ich predkupné právo zanikne a vy teda môžete svoj spoluvlastnícky podiel previesť na akúkoľvek tretiu osobu. Pozor však na to, že podmienky, za ktorých vlastne by ste uskutočnili tento nový predaj, nesmú byť podstatne odlišné od tých, ktoré boli uložené alebo uvedené v ponuke. To znamená, že pokiaľ ste niekomu ponúkali nehnuteľnosť za 50 000, tak už potom nemôžete komukoľvek predať za 5 000. Takže dávajte si pozor a ak by ste potrebovali akúkoľvek právnu radu, tak príďte k nám na konzultáciu.